tomto videu si povieme, aká je skutočná realita tradingu a investovania. A toto video som sa rozhodol natočiť hlavne z toho dôvodu, pretože keď pozerám tie príspevky o tradingu alebo o investovaní na rôznych sociálnych sieťach, tak vás chcem ubezpečiť, že vo väčšine prípadov sa jedná iba o veľmi dobre cielený marketing a že drvivá väčšina ľudí, ktorí sa prezentujú alebo ktorí prezentujú trading a investovanie na sociálnych sieťach, tak reálne z tradingu ani z investovania nežijú a po väčšine prípadov žijú buď z predaja kurzov alebo eventuálne z rôznych spoluprác alebo žijú z toho, že majú nejaké trading skupiny, ktoré sú spoplatnené alebo predávajú proste nejaký produkt a z neho majú nejakým spôsobom nejaké provízie a tak ďalej. Ale v reále sa títo ľudia tradingom neživia. Moje meno je Peter Rakvica a vítam vás na YouTube kanáli investičnyblog.sk. Hneď na začiatok by som chcel povedať, že pokiaľ čakáte od tohto videa motiváciu, tak môžete toto video vypnúť a ísť ďalej. A toto bude naozaj čistá realita a pokiaľ si myslíte, že trading alebo investovanie je nejaká skratka k zbohatnutiu, tak sa mýlite. Taktiež nechcem týmto videom nikoho odradiť, pretože pokiaľ tomu dáte nejaký čas a úsilie, tak je dosť reálne, že sa ten trading naučíte robiť a takisto aj to investovanie a že z dlhodobého hľadiska sa tam tie peniaze zarobiť dajú. Ale nie je to tá rýchla cesta a nie sú to ani tie Lamborghini money alebo Ferrari money, tak ako je to prezentované na sociálnych sieťach, ale to všetko si povieme v tomto videu. Takže najskôr začnem tradingom, pretože s príspevkami o tradingu sa v poslednej dobe roztrhlo vrece na sociálnych sieťach. A tu by som chcel povedať to, že väčšina začiatočníkov, ktorí začnú s tradingom, tak o svoje prvé peniaze alebo o svoj prvý kapitál na ostrom účte vo väčšine prípadov príde. A má to samozrejme viacero dôvodov a to si povieme neskôr. Hlavným dôvodom, prečo sa tak deje, nie je to, že by boli tí ľudia hlúpi alebo eventuálne to, že by sa nedokázali nejakým spôsobom niečo naučiť, ale hlavným dôvodom je to, že v prvom rade nevedia ovládať ani samých seba a trading je v prvom rade celý o psychike a o tom vedieť sa dosť ovládať a dodržiavať svoj stanovený plán a svoje stanovené pravidlá, čo vo väčšine ľudí spôsobuje dosť veľký problém a nedokážu to. Takisto dôvodom toho, že ľudia vo väčšine prípadov na začiatku neúspejú, nie je ani to, že by mali zlý obchodný plán alebo eventuálne zlú stratégiu, ale je to o tom, že majú potrebu si kliknúť. Hej, to je vo väčšine dôvodov to, čo im ten účet zrujnuje, pretože idú do nepremyslených obchodov a len kvôli tomu proste, pretože si potrebujú kliknúť. Ďalším dôvodom je to, že otvárajú zbytočné pozície, poprípade neprimerane veľké s ohľadom na svoju veľkosť obchodného účtu a svoj účet predimenzovávajú, pretože majú vidinu veľkých ziskov na každý jeden obchod a chcú sa prezentovať tým, že akí sú oni skvelí, úspešní a aké obchody robia. A taktiež je to ich nenažranosť a chamtivosť, pretože chcú zo dňa na deň zbohatnúť, pretože sa to takýmto spôsobom prezentuje na sociálnych sieťach. Ďalším dôvodom je aj strach zo straty. Hej, pokiaľ aj vstúpia do nejakého obchodu, ktorý ide proti ním, tak buď nevedia prijať tú stratu a nemajú nastavený stop loss, poprípade ak ho majú, tak ho posúvajú, alebo poprípade nechajú ten obchod zájsť do takej miery, že samotný jeden obchod im vie zničiť komplet celý účet. Hej. Vo väčšine prípadov sa to tak stáva a je to tvrdá realita. Ďalším dôvodom je aj netrpezlivosť, ktorú väčšina začiatočníkov má. Na sociálnych sieťach sú prezentované koľkokrát vlastne výpisy z obchodov a vo väčšine prípadov na tých daných výpisoch sú všetky obchody len v zelených číslach, ale realita tradingu taká nie je. Každý jeden trader
aj ten úspešný trader má aj stratové obchody. Hej, to znamená, že niekto má počet stratových obchodov, poviem príklad 30%, niekto aj 50%, v závislosti od toho, ako má rozložený v podstate nejaký risk reward, a to z toho dôvodu, že keď mám napríklad risk reward 2:1, to znamená, že beriem dvojnásobok zisku voči strate, tak môže mať kľudne aj 50% obchodov stratových a i napriek tomu tá stratégia môže byť zisková. Takisto pokiaľ si pozriete akéhokoľvek tradera, alebo eventuálne keď vám akýkoľvek trader ukáže nejaký svoj track record, čo vám v väčšine prípadov málo kto ukáže, tak uvidíte, že žiadny trader nemá len ziskové dni alebo ziskové týždne a dokonca ani ziskové mesiace, a niekedy sa môže stať aj to, že nemá ani ziskový rok. Hej, keď si všimnete, alebo teda keď pozeráte tieto moje videá, tak vidíte, že ja obchodujem, že mám dva ostré účty. Jeden so stratégiou IBT a druhý so stratégiou IBY. Obchodujem tieto ostré účty u brokera Darwinex. To znamená, že tohto brokera do budúcna veľmi odporúčam. Nájdete na tomto YouTube kanáli aj dosť videí o tomto brokerovi. Inak natáčal som aj video, kde som sa rozprával so zástupcami brokera Darwinex na Slovensku a v Čechách, a to video vám vidieť tuto hore. Tak si môžete všimnúť, že ja v každom popise videa dole zverejňujem svoj track record obidvoch stratégií. Čo sa týka IBT, tak ten track record už má viac ako 2,5 roka, a čo sa týka IBY stratégie, tak ten track record má 1 rok a môžete si pozrieť v podstate, ako sa mi darilo v jednotlivé mesiace, a uvidíte, že nie každý mesiac je v zelených číslach, že sú tam naozaj aj mesiace, ktoré sú červené, a niekedy sa môže naozaj stať aj to, že máte komplet celý rok stratový. Ešte sa naposledy vrátim k tým príspevkom na sociálnych sieťach, ktoré ukazujú tie Ferrari, Lamborghini, život v Dubaji a podobné veci, tak tu si naozaj treba uvedomiť to, že drvivá väčšina týchto ľudí reálne nežije z tradingu. Hej, to znamená, že ich príjem nie je len z toho, čo si sami vyobchodujú, alebo po prípade z toho, čo získajú obchodovaním a eventuálne z provízií, z peniazy, ktoré sú naviazané na ich obchodné účty, ale vo väčšine prípadov, tak ako som už vravel, žijú z predaja kurzov, z predaja softvéru, z predaja alebo teda splatených rôznych skupín, či už tradingových alebo investičných, alebo z Patreonu, alebo z Hero, alebo podobných záležitostí, a že to je ich gro príjmu, a v podstate ten trading, ak ho vôbec robia, tak je postranná záležitosť a tvorí to mizivé percento z ich príjmu. Čo sa týka investovania, tak o tom platí to isté. Takže čo sa týka tradingu, tak pokiaľ chcete začať, tak jednoznačne neodporúčam v prvom rade demo účty, a to z toho dôvodu, pretože tie neprezentujú reálne podmienky na trhu, a takisto neodporúčam prop firmy, a to z toho dôvodu, že vy ako začiatočník máte veľmi malú šancu v týchto challengeách uspieť, a to z toho dôvodu, pretože tie challenge majú nastavené nejaké určité pravidlá, ako sú drawdowny, ako je maximálny zisk, minimálny zisk. Proste tie pravidlá budete mať dosť veľký problém dodržiavať, pretože vy ako začiatočník sa v prvom rade potrebujete naučiť tie základy, a nie ešte to, aby vás niekto ukliešťoval a obmedzoval pravidlami. Čo sa týka prop tradingu, tak ten si môžete skúsiť až potom, ako budete mať aspoň minimálne 1 rok odobchodovaný na nejakom virtuálnom obchodnom účte. Čo sa týka virtuálnych obchodných účtov, tak ja fungujem na virtuálnom obchodnom účte od Darwinex Zero, a to z toho dôvodu, pretože keď si založíte virtuálny obchodný účet, tak máte v prvom rade simulované reálne tržné podmienky so všetkými poplatkami a proste tým, ako to naozaj reálne na trhu funguje. Za druhé, áno, niečo vás to stojí, pretože napríklad Darwinex Zero v súčasnej dobe sa mi zdá, že stojí niekde okolo 45 eur na mesiac, čiže za rok vás to, poviem príklad, vyjde zhruba 550 eur. Ale tých 550 eur vám jednoznačne určite stojí za to, pretože pokiaľ by ste išli do toho s vašim ostrým účtom,
tak vám garantujem, že do roka stratíte ďaleko viacej ako 550 eur. V prípade Darwinex Zero, tak tam máte možnosť dostávať aj virtuálne alokácie, pokiaľ ste úspešní. A tieto virtuálne alokácie, pokiaľ ich dokážete zhodnotiť, tak vám prinesú aj reálne peniaze. O tom, ako funguje Darwinex Zero, tak o tom som tiež natáčal video a môžete si ho pozrieť na linku, ktorý vám vybehne tuto hore. Po prípade sa vám tu na obrazovke aj zobrazí náhľad toho daného videa. A odporúčam to pretože ja si osobne myslím, že každý začínajúci trader by mal minimálne prvý rok si odtraderovať na takomto virtuálnom obchodnom účte a tá suma 550 eur je v podstate, berte to ako školné. Druhá vec je, že neodporúčam vám vôbec na začiatku študovať nejaké, alebo kupovať si, lepšie povedané, kupovať si nejaké kurzy, pretože nikto nemá svätý grál a nikto vás v rámci kurzov nič, čo by ste mohli vedieť a nájsť bezplatne na YouTube kanáloch alebo eventuálne internete nedokáže naučiť. Hej, nikto ten svätý grál nemá. A druhá vec, že vy sami časom prídete na to, aká metóda a eventuálne aká stratégia vám najviac vyhovuje a pôjdete si aj tak nejakú svoju, ktorú si vy sami vlastne zvolíte. Takže to je, čo sa týka tohto. Ešte raz, ostrý účet určite neodporúčam. Do ostrého účtu by ste sa mali pustiť až po nejakom roku, po prípade možno aj po dvoch. Hej. Už tu napríklad na tomto musíte vidieť, že trading nie je rýchla cesta k peniazom, ale že je to dlhodobé vlastne učenie sa a eventuálne v prvom rade spoznávanie samého seba. A otvorene na rovinu poviem, že len málo kto z vás sa dostane do štádia, že sa budete vedieť tradingom uživiť. A prečo? Tak to si povieme za chvíľočku. Treba si uvedomiť, že trading nie je o indikátoroch a že v podstate žiadny indikátor vám nikdy presne nepovie, že kedy máte do toho trhu vstúpiť alebo eventuálne kedy máte z toho trhu vystúpiť. Všetko je to v podstate o nejakom vašom pláne, o vašej stratégii, ktorá určite by nemala byť postavená napríklad na nejakom indikátore, ale je to vecou vlastne technickej analýzy, ktorú si viete nejakým spôsobom robiť. Je to o tom, že budete mať ten trh napozeraný, ale hlavne je to o vás samých a o tom, ako som povedal už na začiatku, že dokážete dodržiavať plán a pravidlá, ktoré si nastavíte. Väčšina traderov nezlyháva pretože by mali zlú stratégiu, ale väčšina traderov zlyháva preto, lebo nedodržujú svoj plán a nedokážu svoje stanovené veci dodržiavať. To znamená, že posúvajú ten stop loss, poprípade si ho tam nedajú, poprípade otvoria väčší objem obchodu, ako si stanovili a tak ďalej. Toto sú väčšinou dôvody toho zlyhania. Potom je to samozrejme to, že nedokážete ovládať svoju psychiku a eventuálne ten daný stres, ktorý pri tom vzniká. Ale toto všetko pochopíte, až keď si to sami odskúšate. Aký je rozdiel medzi tradingom a investovaním? Hej? A potom sa pozrieme teda na samotné investovanie ako také. Takže čo sa týka tradingu, tak trading je aktívna práca, je to každodenná robota, čo o investovaní neplatí. Buď teda máte možnosť byť scalper, to znamená, že obchodujete na krátkych timeframoch, poviem príklad 1 minútovka, 5 minútovka a obchody trvajú niekoľko minút alebo desiatok minút. Potom máte možnosť robiť daily obchody, to znamená, že ten obchod trvá niekoľko hodín a potom môžete robiť swingové obchody, to znamená, že zadáte obchod a ten obchod beží niekoľko dní, týždňov, poprípade niekoľko mesiacov. I napriek tomu, že ste swingový trader, tak aj tak je to o každodennej nejakej rutine, o každodennom sledovaní toho trhu a je to hlavne o čase. Hej? A takisto to platí aj pri scalpingu alebo daily tradingu alebo swingovom tradingu, že vo väčšine prípadov to není o tom, že koľko obchodov denne urobíte, ale vo väčšine prípadov je to o čakaní na ten správny moment, kedy do toho trhu máte vstúpiť. Hej? A to čakanie v podstate je
vec, kedy vy sedíte za tým grafom a čakáte na tú danú situáciu, ktorá sa na tom grafe vyvinie podľa vašej nejakej stratégie, aby ste do toho obchodu mohli vstúpiť a následne, pokiaľ ste scalper alebo daily trader, tak čakáte, ako sa ten obchod bude vyvíjať a eventuálne viete ho nejakým spôsobom manažovať. Pri swingovom tradingu je to o niečo jednoduchšie, ale vo väčšine prípadov swingový trading sa dá robiť vtedy, keď máte väčší účet. Hej, to znamená väčšiu výšku vášho obchodného účtu. Ešte čo sa týka tradingu, tak tam prežívate každodenný stres alebo eventuálne stres pri každom jednom obchode. A čo sa týka investovania, tak to je tzv. Totálna nuda. A to z toho dôvodu, pretože vy vlastne sledujete nejaký svoj watchlist, na ktorom máte buď nejaké svoje ETF alebo akcie, ktoré chcete nakúpiť a sledujete, kedy sa to dostane na cenu, ktorú ste si určili, že je pre vás vhodná na vstup do daného obchodu na danom konkrétnom finančnom inštrumente. Pri investovaní nezažívate taký stres a nezažívate ani toľko emócií, a tým pádom to nenabúrava tak vašu psychiku a nepotrebujete tam dodržiavať až tak tú sebadisciplínu ako pri tradingu. No ale pri investovaní treba v podstate zase sa pozerať na to, že musíte dodržiavať nejaký svoj dlhodobý plán a v podstate v tých daných obchodoch vedieť vydržať aj pri poklesoch a po prípade mať stanovené, že pri akom konkrétnom pokrese ste ochotní dokupovať. To znamená, je vhodné to mať rozdelené na viacero tranží. Pokiaľ vás zaujíma investovanie, tak v poslednej dobe natáčame sériu o investovaní a eventuálne môžete investovať aj spolu s nami, pretože ideme úplne od nuly a to prvé video o investovaní vám vybehne teraz tuto hore a pokiaľ si potom pozriete vlastne celú históriu, tak tam nájdete ďalšie videá. Čo sa investovania ešte týka, tak pokiaľ nakupujete nejaké ETF, tak tam je vhodná pravidelnosť. To znamená nakupovať ho buď na mesačnej, dvojmesačnej, štvrťročnej bázi alebo minimálne pri určitých korekciách. A tiež tam treba mať stanovený plán a eventuálne je to dlhodobá záležitosť, tak ako som povedal. Čo sa týka tých akcií, tak ako sme si povedali, tak tam je to o tom, že vyčkávate na cenu daného finančného inštrumentu a keď sa tam tá cena dostane, tak to v podstate len nakúpite a následne to držíte. Pokiaľ to máte rozdelené na viacero tranží, tak čakáte na pokles a ten pokles vás naopak teší. To znamená, že po nákupe prvej tranži sa radujete, keď to padá a to z toho dôvodu, pretože keď to padá, tak máte možnosť dokúpiť druhú, poprípade tretiu tranžu podľa toho, ako máte nastavený svoj finančný plán alebo eventuálne plán na tú konkrétnu danú akciu. V prípade investovania treba mať na pamäti, že trhy nie sú neustále len v raste, ale že prichádzajú aj korekcie a že tie korekcie môžu byť dosť výrazné. Aj 30, 40, poprípade aj 70%, záleží od toho, že čo sa v ekonomike deje. Vtedy netreba panikáriť a väčšina začiatočníkov robí práve tú chybu, že pri korekciách alebo keď to padne o výraznejšie percento, tak vedia podľahnúť panike a eventuálne tú investíciu odpredať, pretože sa boja, že by mohli prísť o celú tú svoju investíciu. Toto je najväčšia a najzákladnejšia chyba, ktorej sa treba vyvarovať a tieto korekcie treba brať ako príležitosť na to, aby ste dokúpili ten daný finančný inštrument a to z toho dôvodu, že pokiaľ tomu veríte, alebo pokiaľ mu veríte tej danej firme alebo tomu danému ETF-ku, tak musíte si byť istí alebo viete, že keď dokúpite, tak spriemerujete cenu a je len otázkou času, kedy sa to zase pohne smerom hore. Pretože, tak ako sme si povedali, nič nerastie do nekonečna, ale ani nič nepadá do nekonečna. Na toto práve je veľmi vhodné držať minimálne 10 až 20% peňazí v hotovosti. Toto platí aj pri investovaní, ale aj pri tradingu. Hej? A to z toho dôvodu, že pokiaľ vy ako začiatočník napríklad v tradingu sa dostanete do nejakého určitého bodu, kedy ten svoj účet predimenzujete a eventuálne máte viazaných viacero prostriedkov v maržine a eventuálne ste
nejakom väčšom priebežnom mínuse, tak sa vám znižuje na tom účte manévrovateľnosť. A pokiaľ o ten účet nechcete prísť, tak sú iba dve možnosti, teda buď prijať tú stratu a zmieriť sa s tým, alebo eventuálne na to, aby ste mali väčšiu manévrovateľnosť a eventuálne možnosť sa z toho dostať, tak je nutné na ten účet doložiť prostriedky. Ale toto samozrejme odporúčam len tým ľuďom, ktorí vedia, čo robia, pretože vo väčšine prípadov, keď začiatočník doloží prostriedky na daný účet, aby si ten účet nejakým spôsobom zachránil, ale zvýšil si tým pádom aj manévrovateľnosť, tak to eventuálne aj tak prepáli, pretože ten strach z tej straty je väčší a robí neuvážené kroky a eventuálne v takomto prípade vie prísť nielen o ten svoj prvotný a pôvodný vklad, ešte ale aj o tie doložené prostriedky. Čo sa týka investovania, tak práve tam pri tých obrovských prepadoch je dôležité mať dostatočnú hotovosť, ktorú viete na ten daný účet vložiť a práve pri tých obrovských prepadoch 30, 40, 50, 70%, tie prostriedky slúžia na to, aby ste dokúpili tie dané aktíva, ktoré sú v najväčšom poklese a takýmto spôsobom vypremierovali cenu a nemuseli tak dlho potom čakať, kým sa to portfólio znova dostane do plusu, alebo teda do priebežného plusu. Čo sa týka tradingu a eventuálne z toho, že či z toho dokážete žiť, tak povedzme si to otvorene na rovinu, tak pokiaľ máte nejaký 10 000 účet, tak aj keby ste bol neviem aký zázračný trader a dokázali ste konzistentne robiť 100% zhodnotenie ročne, čo je malá pravdepodobnosť, tak z toho samozrejme nevyžijete, pretože pokiaľ by ste mali 10 000 účet, tak pri 100% zhodnotení máte len zhodnotenie za rok 10 000 a tým pádom nemáte ani 1000 eur ročne. Čiže na to, aby ste sa dokázali živiť tradingom, tak buď potrebujete aspoň 100 000 účet, pretože pri 100 000 účte, pokiaľ by ste robili zhruba taký ten zdravý priemer, ktorý sa pri tradingu dá urobiť, čo je 24 až 36% ročne, na priemer hovorím. Z dlhodobého hľadiska nie je to, že jeden rok máte 50% a druhý rok máte 10% a tak ďalej, ale priemer, keď by ste dokázali 24 až 36% robiť, tak zo 100 000 účtu dokážete potom už sa živiť tradingom. Čo sa týka tých menších účtov, tak samozrejme tie zvádzajú k tomu robiť väčšie riziko a dosahovať väčšie výsledky a tie vo väčšine prípadov potom vedú aj k tomu, že o ten účet vo väčšine prípadov prídete. No a čo sa týka investovania, tak tam finančná sloboda alebo eventuálne to, že z toho dokážete žiť, prichádza až vtedy, keď vaše portfólio dosiahne zhruba hodnotu 100 000. Vo väčšine prípadov, keď investujete do akcií a ETF-iek, tak keď sa budeme pozerať na to, že priemer je nejakých 10%, ktoré dokážete akože kvázi urobiť, pokiaľ investujete pravidelne do nejakých ETF-iek, tak tým, že v tom portfóliu budete mať aj akcie, tak môžete zhruba zdvihnúť ten svoj priemer na nejakých až 20%. V závislosti od toho samozrejme, že aké akcie máte portfóliu a aké akcie vám budú rásť. Samozrejme zase to neplatí na obdobie jedného roka, ale z dlhodobého hľadiska 50 a viac rokov. Pokiaľ to budete robiť rozumne, tak sa dá zhruba v podstate dosahovať výkonnosť zhruba okolo tých 15 až 20% a pri 100 000 účte vám to už bude teda robiť ročne 15 až 20 000 a vtedy už vás takéto svoje portfólio dokáže uživiť a viete žiť z investovania. Pokiaľ máte to portfólio menšie, tak samozrejme z toho žiť nebudete a budete musieť si zarábať nejakým iným spôsobom a toto mať ako popri tomu svojom zamestnaní alebo podnikaní. Pri investovaní platí jedno dôležité pravidlo a to, že čím skôr začnete, tak tým skôr sa dostanete k nejakej finančnej slobode a k tomu, že si vybudujete portfólio, z ktorého v budúcnosti naozaj budete môcť žiť a eventuálne stanete sa slobodným. Čo sa investovania týka, tak ako som už spomínal, tak my sme rozbehli videosériu o investovaní, ktorú som už spomínal a ja som si na investovanie vybral brokera Freedom24 a dôvody, prečo som si ho vybral, a to z toho dôvodu, že za prvé má web aj aplikáciu alebo teda platformu plne v českom jazyku. A druhý dôvod je ten, že tá platforma je veľmi jednoduchá na ovládanie aj pre akéhokoľvek začiatočníka, to znamená pre ľudí, ktorí začínajú. A celkovo vlastne
aj tá podpora, ktorú vlastne oni ponúkajú, tak sa mi zdala ako pre začiatočníkov táto platforma najvhodnejšia. Pokiaľ by ste si chceli zvoliť toho istého brokera, nakoľko tu som ukazoval komplet celú registráciu, to ako si poslať na účet peniaze, ako tam nakupovať ETF alebo akcie, tak link na daného brokera nájdete v popise tohto videa. A pokiaľ využijete vlastne to, že pôjdete cez tento affiliate link, tak tým podporíte aj tvorbu videí na tomto YouTube kanáli. Samozrejme, nie je to jediný broker na svete a tých brokerov je viac. Pokiaľ by ste si chceli vybrať nejakého iného, tak nie je problém. Porovnanie brokerov alebo video s porovnaním brokerov som robil a to video vám vybehne tuto hore. Tam sú v podstate najznámejšie a najčastejšie používaní brokery v rámci Čech a Slovenskej republiky. No a to je na toto video všetko. Takže ak chcete začať s tradingom, tak zabudnite na akékoľvek rýchle peniaze a uvedomte si teda, že je to dlhodobá cesta, ktorá je v prvom rade o spoznávaní vás samých a o zvládaní vašej psychiky. Verím, že veľa z vás to dokáže. Na tomto YouTube kanáli nájdete veľmi veľa videí, že ako na to. Čo sa týka investovania, tak takisto zabudnite na to, pokiaľ nemáte hneď na začiatku balík 100 000 alebo po prípade 200 000 eur na to, že by vás to dokázalo uživiť, ale že je to teda zase dlhodobá cesta budovania vlastne nejakého svojho portfólia, ktoré raz jedného dňa, keď začnete čo najskôr, príde do stavu, že vás to bude vedieť živiť a že budete môcť opustiť vašu prácu. Majte sa pekne a vidíme sa pri ďalšom videu.